Zopár karavanov som vám už na Volant TV predstavil, ale dnes to dáme o niekoľko levelov vyššie po každej jednej stránke. Dovolte mi to demonštrovať na zatiaľ najväčšom karavane, s akým som mal tú česť, Concorde Carver. A aby ste mali jasnú predstavu o tom, aké obrovské toto auto je, tak si ho porovnáme s vozidlom, ktoré bolo doteraz to prvé v tomto mojom súkromnom rebríčku. Volkswagen Grand California. No a začneme napríklad dĺžkou. Grand Californiu kúpite ako 6-metrovú verziu alebo predĺženú 6,8 metra dlhú verziu. Toto tu za mňou má 9 metrov, takže úplne iný level. Presúďme sa napríklad k hmotnosti. Grand Californiu bez 4x4 kúpite aj ako verziu do 3,5 tony. Toto tu za mňou má 7,5 tony. No a potom sa presúďme napríklad k cene. Grand Californiu kúpite už od okolo 70 000, možno aj menej. Toto tu za mňou stojí ako luxusný byt v centre Bratislavy. Sedíte dobre? 400 000 eur. Chystáte sa autom k moru? Bezpečná dovolenka sa začína u nás. Kompletnou kontrolou vozidla len za 20 eur. Kvalitná 5V30. Tá cena a ten výber. Pre moju lásku len to najlepšie. Tu mám vždy garanciu originálnych produktov. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. No a ak ste teraz bystrili pozornosť a pýtate sa, že čo tu pre Boha môže stať 400 000 eur, tak my vám to zodpovieme, túto otázku. So mňou je tu Boris z Caravan.sk. Ahoj. Ahojte. A prevedieme vás týmto krásnym autom a samozrejme pôjdeme sa potom aj previesť, aby sme si vyskúšali, aké to je voziť sa v tomto aute. A hlavne vyskúšame si tam niektoré tie fičurky a vychytávky. Povedzme si prvú vec, že na základe čoho stojí toto auto? Na základe Iveco Daily, ale podvozok má vlastný, vlastne šasy a celú tú základnú stavbu si robí Concorde sám. Hej, takže on zoberie tie základné komponenty od Iveca, predpokladám, že aj motor, je tu asi 3-litrový diesel. Áno, je tu 3 liter, 210 koňový. A automatická prevodovka, čo som videl. Takže toto pochádza od Iveca a všetko ostatné je tu už priamo od Concordu. Áno. A je zaujímavé, že vlastne oni sa ani nejako tým netaja, že je to od Iveca, pretože nápis Iveco máme vzadu, máme ho na volante, máme ho na prístrojoch, je tam všade. Tak pravdepodobne je to asi dobrá platforma, na ktorej sa oplatí stavať. Dĺžku som už prezradil, je to tesne nad 9 metrov, nejakých 9 cm, ale koľko je šírka toho auta, lebo tá je akože naozaj že značná. Šírka je 2,40 m. A výška, lebo to je naozaj taký autobus? Výška je 3,46 m. Takže nehrozí, že by som išiel niekde do podzemky, niekde v nejakom nákupáku? Nie. Ako skúsiť môžem. Môžeš, ale len raz. Hej, presne. No a tú hmotnosť sme hovorili, 7,5 tony. Takže nie je to určite na ten B-čkový vodičák, treba mať už väčšie papiere. Áno, treba už C-čko. Existuje takáto nejaká verzia do 3,5 tony, alebo to je, že Mission Impossible úplne? Od Concordu nie. Od Concordu nie, hej. Poďme si teda ukázať, že čo všetko je na palube a potom ideme na malú prechádzku s týmto autom. Poďme. Celé auto je z boku posiaté takýmito otvormi, no a my si ukážeme prvý, že čo sa tu vlastne nachádza, takže nech sa páči. Takže tu sa nachádza odkladací priestor, ktorý je vlastne pozdĺž alebo naprieč celému karavanu a dá sa tam uložiť lyže alebo čokoľvek chcete. Takže nemusí mať vlastne lyže vnútri na palube, ale strčím si ich sem do tohto. Áno, nemusia zavádzať v garáži, ale dajú sa dať sem. OK, dobre, tak poďme ďalej. Ešte vychytávka je taká, že vlastne ty všetkého, čo sa dotkneš, tak tam je taký servomotor, ktorý to otvorí. Áno, že je to také uhladené už, že nie sú tam také kľúčky, ktoré by nejak zavadzali tomu dizajnu. Stačí sa jednoducho takto dotknúť a otvorí sa. Áno, tu je ďalší odkladací priestor. Dobre. No a toto je jedna z vecí, ktorú som spomínal na začiatku. Pozrite sa, aké sú hrubé tieto dvere, alebo ako to mám nazvať, kryty. Jednak majú tesnenia dvojité a jednak sú čalúnené aj z tejto strany. Takže aj kvôli nízkym teplotám alebo vysokým je to odizolované aj jednak kvôli hluku. No dobre, poďme ďalej. Tuto je nejakú zásuvku na stene. Toto je truma. Čiže tam vlastne plyn asi dávam, že? Áno. Tak. No a spomínal si jednu, no dobre, to si ešte otvorme, že čo tuto nájdeme. Tu sa nachádzajú batérie. To je zaujímavé. Nadstavbové. Tuto od základu sú gelové baterky, ale vieme domontovať litiové, vďaka ktorým sa karavan
môže používať úplne nezávisle od zdroja aj týždeň, cca, keď sú namontované solárne panely. Čiže viem si aj hore namontovať solárne panely. Áno. Výborne. No a spomínal si magické slovo, ktoré ma úplne tak rajcuje, a to je, že garáž. Áno. No a teraz mi ukáž takú úplne, že vychytávku tohto auta. Auto, ktoré si nesie vlastnú garáž so sebou. To je, že pomoc. Tuto, priatelia, dostanete, ja neviem, 2 skútre alebo veľké enduro. Videl som tu napakované dokonca nejaké BMW GS-ov, čiže obrovská mašina. Tak si povedzme, že koľko to unesie táto platforma vzadu, lebo už je za zadnými kolesami. Nosnosť je 450 kg. 450 kg tu viem naložiť. Áno. OK. Šírka sme sa bavili, že je takmer 2,5 metra a tá je tu perfektne využitá do posledného centimetra. A opäť sa musím dotknúť toho, že všetko, na čo sa pozriete, je tu čalúnené. Takže naozaj si ani tú motorku neohrkate. Wow. A tuto nie je mŕtvola zabalená, no to vyzerá tak. A prvý pohľad, ale nie je to ono. Dobre, zatvorme teda garáž a poďme z druhej strany sa pozrieť. A mi sa ešte páčia takéto dizajnové vychytávky, že naozaj ten výrobca si dá záležať s tým, že to nie je len taká prekapotovaná dodávka alebo nákladiak, ale ono to vyzerá aj celkom tak pekne. A tá výška je naozaj obrovská. Keď tuto stojím dolu pod tým, takže wow, mama mia, nechcel by som to umývať. Ty si to už umýval? Áno. Dobre. No a z tejto strany, čo tu máme všetko? Tu máme vlastne druhý otvor do garáže. Čiže ja tu normálne, že nahádžem aj surfy, všetko. No a tu si mi ukazoval jednu vychytávku, ktorú asi nebudeme musieť predstavovať. Je to sprcha, takže si vonku na pláži a tuto sa len osprchuješ, hodíš to naspäť. Áno. Človek si neťahá vlastne do karavanu dnu piesok, čiže tu sa spláchne a pekne si len prejde. Dobre. Tuto máme nejakú zamknutú, túto piecku, neviem čo to je. Tam sa nachádzajú plynové fľaše, ale samozrejme je možnosť namontovať tankovacie zariadenie s nádržou. Hej. Čiže natankujú to na hoci ktorej pumpe LPG. Super. Dobre. Toto predpokladám, že bude podobný úložný priestor, ako sme mali z druhej strany. Áno. Čiže to tam nemusíme. Ale je tu jedna vec v tejto časti, ktorá je veľmi zaujímavá. A to je vlastne... Jadrová elektráreň. Je to celý mozog a celý systém teplovodného kúrenia ALDE. Čiže všetky energie idú cez toto. Áno. No a zároveň je tu vychytávka, ktorú si mi ukazoval predtým, že aby si nemusel mať toto otvorené, tak vieš prepchať aj kábel cez tento servisný otvor von. Áno, presne tak. A jedna z vecí, ktorá je taká zaujímavá, alebo ktorá mi dlho nedávala spávať, že prečo vlastne niekto stavia takéto hranaté auto na tom podvozku, tak ten dôvod a princíp je veľmi jednoduchý. Ide o využitie, o maximálne využitie toho priestoru. Ukážeme vám to znútra, napríklad ako veľmi vzdialené je čelné sklo alebo okno od volantu a od samotného vodiča. Má to svoj veľmi jednoduchý dôvod, takže poďte s nami na palubu, ukážeme vám ešte ďalšie vychytávky. Toto je aká vychytávka? To by sme nemali teraz natáčať, ne? Či? Tak vyťukaj nejaký, ja sa pozerám na zem. Dobre. Počkaj, aký tam dáva. No a ak by ste sa pýtali, na čo je dobrý kód na dverách, tak veľmi jednoduchá vec. Majú to aj niektoré Ameriky, dokonca aj Ford Explorer, ktorý som vám pred nejakým časom na Volant TV ukazoval. Ak idete napríklad niekam len v plavkách, kde si nemôžete zobrať kľúče, tak zabuchnite dvere, no a kód ten nosíte v hlave, takže dojdete k autu a naťukáte ho naspäť. Prúser je, keď dojdeš od nejakej krčmy a ten kód si nezapamätal. Áno. No dobre, tak nech sa páči, poďme na palubu. Veľmi dôležitá vec, chodíky sú elektrické, vysúvajú sa von, Áno. Čo je veľmi pekná vec. No a už týmto rozložením je jasné, že toto je obrovský priestor, obrovský. No a tieto sedačky a celý interiér je nanovo skonštruovaný špeciálne pre toto auto. Vidíte túto hrdý nápis Iveco. No a teraz sa vrátime späť k tomu tvaru. Vidíte, že tuto sú nové pravé uhly, kolmy, stĺpy, gáčkovi. No a vy keď stlačíte jednu z týchto ovládačov, tak napríklad viete si takéto veci tu zatiahnuť. A tým pádom máte absolútne súkromie. Ak by to bolo klasické oblé okno, tak toto tu asi len veľmi ťažko dáte. Tuto vľavo máte takýto ovládač, tam máte ovládanie vzduchového podvozku, to znamená, že viete si nastaviť aj svetlú výšku alebo dorovnanie podvozku, ak niekde stojíte na nejakom nerovnom teréne. Musím sa dotknúť aj týchto sedačiek, tie sú famózne, samozrejme sú odprúžené, takže keď si sadnete a naštartujete, tak to robí, že fakt dobre. Automat, dá sa aj manuálna prevodovka tuto objednať? Nie. Nie, našťastie, dobre.
lebo neviem si predstaviť, že takéto veľké auto ešte s manuálom, ale sú aj takí majstri, samozrejme, rešpekt. No a jedna vec, ktorá ma teda akože veľmi prekvapila, to si ukážem počas šoferovania, ako kolmý je tento volant. Asi som šoferoval málo náklad ako zatiaľ, ale veľký nezvyk. No a my tuto máme vlastne vpredu koľko sedadiel? Vpredu máme 3 a vzadu sú ďalšie 2 vlastne v sedení, v tom účkovom. No a jedna vec ma zaujíma. Toto koľko ľudí odvezie? 5. Koľko sa tu vyspí? 5. Dobre, a zatiaľ som videl, že 0 posteli. Takže prezrať mi to tajomstvo, že kde je prvá posteľ? Tak prvá posteľ je tu nad nami. Čiže ja si ju viem zložiť tak, že odkryjem tieto sedačky, odpratám ich z cesty. Sedadla si takto sklopím. No. A potom si magickým tlačítkom posteľ spustím dole. Toto musí urobiť veľký dojem na každú babu. Ešte je to zabalené v igrite, takže samozrejme ešte je to úplne nové. Máš tam aj takú plachtu, takú intimnú, aby teda ti nikto nečumel donútra. Ale perfektné. Čiže tuto sa v pohode aj tráva vyspia, hej? Áno, áno. OK. A vlastne k tomu si takto vysuniete schodíky a dá sa komfortne vliesť do postele. Perfektné. Samozrejme, ak by ste sa nechceli tlačiť na niekoho vedľa vás, tak viete tento stred dať von. No a už máte z toho 2 separátne postele. Môže byť. No dobre, toto tu, čo stojíme, kde je kúpeľňa, ale je veľmi zaujímavé to rozloženie, že v bežných karavanoch tie kúpeľne nie sú hneď za vodičom. Že sú vlastne urobené tak. Čiže ten vnútorný priestor ja si viem nejak nadizajnovať sám? Áno. Dá sa mať možnosť aj takú, že nebude vzadu to sedenie a vlastne kúpeľňa bude vzadu. Áno. Alebo je to takto. OK. Dobre, čiže mám tu samostatnú sprchu, vecko, čo je veľmi podstatné, tak počúvajte. To je normálne, že keramika. Mám tu kúpeľňu. A čo je veľké plus pre mňa, veľmi sa mi páčia tie materiály. Vo všeobecnosti tie lepšie karavany to majú presne takto vyriešené. Vyzerá to veľmi pekne. No a poďme teda do ďalšej časti, čo je kuchynka. Tá sa mi veľmi páči. A smiali sme sa napríklad na tejto chladničke, že tá je väčšia, než majú niektorí ľudia doma. Že tuto si berú a mrazák obrovský. Málo kto má aj takúto možnosť. Dvierok otvárania dvierok. Tak to nemám ani ja. To je pekný detail. To sa mi páči. Samotná kuchyňa, tak tá opäť je akože veľmi pekná, pretože ešte je tuto podsvietená. A to opäť nie je nejaký lacný materiál, tak za tie peniaze nemôže byť. Veľký detail je samozrejme tento bar. Výrobca vám tu dáva hneď aj značkové poháre Concord, takže ak by ste chceli veľmi piť, tak môžete. No ale mňa bude zaujímať technická stránka veci, pretože to, na čo sa pozeráme, je taký mozog celého auta. Čiže viem si tu ovládať veci, viem tu manažovať, povedzme, že odpadové hospodárstvo a podobne. Áno, áno. Dá sa tu ovládať vlastne čerpadla vodné, osvetlenie. Sú tu vlastne informácie o stave všetkého. Nádrž fekálna, nádrž na pitnú vodu, batéria vlastne šasy alebo podvozku, batéria nadstavbová a vlastne tu je tá fekálna nádrž. Hej, aj tu aj odpadová a čistá voda. Áno, áno. Čiže koľko vody tu môže mať na palube? Takže pitnej vody to môže mať 320 litrov a odpadovej 230. Takisto ako aj fekálna nádrž má 230 litrov. OK, no výborne, výborne. Dobre, tak poďme do poslednej časti, ktorá bude nemenej zaujímavá. Ja som si všimol taký detail, že koľko je tu, prosím ťa, televízorov? Sú tu 2. Jeden je vpredu v spálni a druhý je vlastne v tejto obývacej časti, ktorú si takto spustíme. Dá sa aj navoliť aj v elektrické spúšťanie tej telky, takže to už je na vás. To je naozaj to, že kým človek má fantáziu a teda hlavne peniaze, tak si vie aj takéto vecičky navoliť elektrické. Dobre, a to, kde sedím ja momentálne, tak toto je opäť vec, kde je ďalšia posteľ ukrytá, hej? Áno, dá sa rozložiť. Vlastne tento stôl sa posunie dole a z tohto sedenia sa urobí posteľ. Spomínal som ešte na začiatku dvojitú podlahu. Jedna z výhod je, že pod nami je ešte kvázi pivnica, keď to tak môžem nazvať v úvodzovkách, ale tu je ešte jedna vychytávka, ktorú si mi hovoril v tej podlahe. A to je vykurovanie. Normálne, že mám podlahové vykurovanie v tomto aute. Je tu vyhrievaná podlaha a stále je zanechaná tá výška, že sa tu človek komfortne vystrie. Takže tá izolácia aj od podlahy bude naozaj že brutálna, niekoľko centimetrov. A hlavne je to sálave teplo, má to teplovodné kúrenie, čiže je to fakt jak doma.
Tých vychytávok by sme vám tu mohli ukazovať, že do nekonečna, ale tá najpodstatnejšia, ktorú už síce mala aj Gran California, bežná Kalifornia to nemá, ani bežné dodávky, je, že vy sa postavíte a chodíte tu celý čas spriamený. Tuto nad sebou mám ešte dobrých 30 cm, takže je naozaj dlhaní. A to isté sa týka aj tuto. Podlažie je vyvýšené, ale vy tu chodíte celý čas spriamený. A toto mi trocha vadí na niektorých karavanoch, že tam musíte chodiť skrčený a neviete sa vystrieť. Ale to je podľa mňa ten rozdiel, ktorý delí tie bežné a núdzové karavany od tých naozajstných dospelých. A toto je presne jeden z nich. Takže dosť bolo informácií a teraz ideme spraviť to, na čo sa najviac tešíte a ideme sa teda previesť týmto autom. Ono je úplne ešte nové, voňavé, takže veľa kilometrov s ním nespravíme, ani ho nejdeme zašpiniť niekam k jazeru alebo k moru. Ale hlavne si vychutnáme ten pocit, aké to je sa vozdiť v takomto obrovskom, luxusnom aute. Heart starts beating out my chest, breath strains in and out. Fought this feeling long enough, can't escape you now. Just a word, just a glimpse, I'm a soul in eclipse overtaking. A my sme už skočili sem na palubu a jedno z prvých takých zistení je, že vlastne toto vôbec nepôsobí ako nakladák znútra. Hlavne odizolovanie, čo sa týka podvozku, jednak čo sa týka hluku, veľmi príjemne odlučnené. Teraz ideme po také zalátané ceste. Fakt dobré. Koľko to má vlastne tú doložiteľnosť, alebo koľko tu vieme ešte doložiť? 1000 kg vieme doložiť. 1000 kg. Takže motorku, plno ľudí a pocitovo tých 210 koní a 470 Nm vôbec nemá prácu s týmto autom, s touto veľkosťou a hmotnosťou, pretože stále ako ti pozerám na otáčkomer, tak si to prtká niekde okolo 1500 otáčok za minútu, čo je fakt skvelé. Áno, to auto, ten karavan zvládne ísť v pohode 120 km za hodinu. A celkový pocit z tohto auta je taký, že sa vezete skôr v hotelovej izbe, než v aute. Jednak keď sa pozrite aj na tú podlahu, krásny dekor a samostatná kapitola, tak to sú tie sedadlá. Sú na vzduchu, všetky tri. Tie vzadu, čo sú v kuchynke dve, tak tie sú napevno, ale majú opierky, lebo musia mať. Ale v tomto by som si vedel predstaviť naozaj, že ísť aj do Španielska. I keď nie teraz, ale veľmi pohodlná sedačka. Dokážem si ju nastaviť akokoľvek chcem. A to prúženie, tak to je, že par excellence. Veľmi príjemná vec je toto ovládanie centrálne, ktoré tu je. Dodáva to Garmin a je to integrovaná už navigácia. A super je, tak túto navigáciu vy si dokážete takto vybrať jednoducho do ruky ako tablet, môžete s ňou behať a potom ju naspäť dáte, aby sa dobíjala. Samozrejme je to navigácia prispôsobená pre nákladné auta, takže vás nepošle niekde na Sicílii do nejakého centra mesta, kde proste neprejdete ani s 500 Fiatom, vieš čo, s takýmto veľkým autom. No ale ja si viem predstaviť, že životnosť tohto tabletu v mojom prípade pri mojich deťoch by bola pár minút, okamžite by sa s tým začali hrať. Aj napriek tomu, že to je obrovské auto a teraz sa to ukazuje na tejto križovatke, ten výhľad je parádny. A to je opäť tá výhoda práve tohto tvaru. Jednak si tu môžete stiahnuť tie roletky, ktoré slúžia jednak na tienenie slnka počas jazdy, ale je to aj ako izolácia, jednak ako súkromie a jednak keď to stiahnete dolu a ste niekde na pláži, kde vám celý čas praží cez toto obrovské sklo, tak by ste tu boli ako v skleníku, ale tým, že stiahnete túto plastovú roletu, tak je to aj ochrana voči teplu a priamému slnku. No a ešte tie späťaky sa chcem opýtať, že tu trčia také obrovské spätné zrkadlá, ale vlastne sú také dosť netradičné spätné zrkadlá. Áno, ale je to veľmi dobré riešenie tých späťakov, pretože konkurencia ich má na niektorých modeloch tu na boku, na Ačkovom stĺpiku a pri cúvaní do garáže, keď svieti slnko z hora a vnútri v garáži alebo v nejakom priestore je tma, tak človek absolútne nič nevidí. Kdežto tuto v týchto späťakoch vidí úplne všetko a vôbec tam nič nezavádza. Keď sa už bavíme o cúvaní, tak treba povedať, že toto má aj 360-kovú kameru. Tie kamery vidíte okolo auta všade. Áno, plus vtáčia perspektíva. Áno, takže malo by byť jednoduchšie s týmto autom cúvať, ale samozrejme toto auto jednoducho bude používať niekto, kto už má niečo odjazdené a kto vie, ako má šoferovať takýto kolos. Lebo on to kolos je, aj čo sa týka veľkosti, aj hmotnosti. Ja som si samozrejme nemohol odpustiť vyskúšať toto auto a už len pre ten pocit, že ako sa to šoferuje a aký je tu posed. Prvá vec, tak to je tá sedačka. Tá je, že brutálna. Ja chápem, že vy, čo jazdíte na takýchto strojoch a hlavne povedzme, že na kamionoch, tak to poznáte z praxe, ale ja som naposledy mal odpruženú sedačku v Torzuse, ak ste to video nevideli, tak si ho pozrite. Tam tiež to takto pekne plávalo.
No ale toto je opäť iný level, pretože aj tá doska je úplne custom, teda urobená na mieru tomuto autu. Toto výveku asi nenájdem. Takúto vlnu, hlavne v tejto koži, alebo aký materiál, veľmi pekný, príjemný. A opäť sa musím dotknúť aj tých háčkových stĺpikov, ktoré sú tu naozaj že veľmi netradičné. A hlavne to, že sú kolmo postavené, tak je to veľmi netradičný pohľad cez to. Ďalšia vec, taká veľmi netradičná, tak to už je spomínaný volant, ktorý nie je že takto jak z auta, ale úplne že takto na kolmo, na plocho. Ale má samozrejme všetky tie tlačidlá a ovládania, ktoré by ste tu aj čakali od tohto auta, od moderného auta. To znamená, že je tu aj radarový tempomat, alebo samozrejme bežné veci, stráženie auta v pruhu a podobne. Všetko tu máme. Dobre, takže radíme Dčko a... Dobre. Odbrzdíme si. Aha, odbrzdíme si, vidíš, tak. A môžeme ísť tento 9-metrový kolos tuto prehnať po týchto uličkách. A ďalší veľký nezvyk, stále pozerám doprava na späťak a hovorím, že čo sa nedali späťak na pravú stranu, lebo tom, že vlastne on je tam hore. No. Ďalšia vec, veľmi taká príjemná, že ten motor je odizolovaný zvukovo, ale aj čo sa týka vibrácií od toho vodiča. Je to veľmi dobre spravené. Ďalšia vec, keďže sme veľmi dlhí, tak si musím pozerať aj túto do späťaku, či náhodou nejdem po obrubníku. Keďže zatiaľ C-čko nemám, tak môžeme len túto po areáli vyskúšať. Ale aspoň si vyskúšam napríklad cúvanie s týmto autom, alebo točenie na takomto mieste. Tento jak vyletel, to pretekár. Dobre, takže najprv skúsime zaparkovať na toto miesto. Takže opäť dáme R-ko. A tým, že tu máme teraz tú cúvaciu kameru, ktorá je veľmi, veľmi vysoko, teda je v 3,5 metrovej výške, tak mám veľmi dobrý rozhľad. A samozrejme mám tu aj 360 vedľa seba. Jediné, na čo musíte stále myslieť, a to si presne spomínal aj ty, že keď ideš v kempe, kde napríklad trčia stromy hore, nech si to nedoškrabeme. Hej, čas uvidíš možno podľa tej kamery, ale ak to ide niekde z boku, tak proste si doškrabeš ten vrch. Dobre, cúvanie mi išlo od 1 do 5? 3. Dobre, to je dobrý. A teraz tuto pred nami je táto Fabia, pokiaľ vidíte, ktorá veľmi nerozumne zastala. Ale vy ju vidíte pod hranou čelného okna. Naozaj na toto treba dávať pozor, ale opakujem, ten výhľad je fantastický odtiaľ, takže nie je problém. No nie sú tu také mŕtve uhly, jak na kamióne. Áno. Takže to je super. A teraz tento fešák s tou Fabiou, čo? Potlačím ho trocha? No dobre, tak sa túto zvrtnem. A teraz si vyskúšame ďalšiu veľmi, veľmi dôležitú vec, a to je polomer otáčania. Do tých veľkých späťakov sa musím popozerať, pretože... Obrovský previs to má, sorry, že ti do toho skáčem. To je veľmi dobré, že hovoríš. Tak, treba dávať aj na ten previs. Tak, teraz nedali sme to na prvýkrát, ale to sme ani nečakali samozrejme. Keďže máme kolesa za sebou a nie vedľa seba alebo pred sebou, tak je to točenie trošku iné voči bežným tým dodávkám alebo karavanom v dodávkach. A na ten zadný previs to je fakt. Na ten si musíme dávať pozor, pretože tam je celá tá garáž. Áno. A bolo by zle ju niekde nechať. A ten podvozok je veľmi príjemný. To musím povedať. Neviem, či to je podvozkom alebo tou sedačkou, ale tá kombinácia je fakt dobrá. Tá kombinácia, áno. Hej, tá je fakt dobrá. Takže určite vás ani zadok, ani chrbát v tomto aute bolieť nebudú. A ani sa nespotíte v lete, lebo sú odvetrávané tie sedadlá. Sú odvetrávané. Takže ak ste takí ako ja, že vás hneď sekne v krížoch, tak nepoužívajte. Lebo tuto to bude veľmi rýchle. No a teraz ideme o takú veľkú pumpu. Nemusím sa bať, hej? Ne. Dobre. Týmto sa dostávame na úplný záver dnešného videa. Ja dúfam, že sa vám páčilo rovnako ako mne. Ja som úplne nadšený skúšať takéto autá. Čím netradičnejšie, tým lepšie. Ja pevne verím, že toto nie je posledný karavan, ktorý sme si vyskúšali, či už tejto značky alebo inej. No a hlavne dajte nám vy vedieť dolu do komentárov pod video, že či by ste si za tieto peniaze naozaj kúpili takýto karavan, alebo by ste si kúpili rovno možno nejaký taký menší bytík niekde, tak akože pri mori, lebo to je tiež také lákavé. Na jednej strane sme vychválili dnes to auto, ale na druhej strane je to jedna obrovská mega nevýhoda takéhoto auta, týchto rozmerov, a to je? To je plánovanie dovolenky. Nie do každého kempu sa vleze takýto karavan a nie všetky kempy majú hneď voľné miesto na karavan týchto rozmerov, čiže treba si na rok dopredu plánovať dovolenku a... Aj cestu samozrejme. Aj cestu, áno. No. Ale keď sa namontujú vlastne tie solárne panely a tie litiové batérie, tak človek môže byť úplne slobodný týždeň, môže ísť niekam k moru, tam sa odstaví a je úplne sebestačný. Tak, toto je asi to najväčšie lákadlo pre ľudí, ktorí si to kupujú. A samozrejme,
či je leto alebo zima, pretože aj tá izolácia, to kúrenie, tá klimatizácia je tu fantastické. A dajte nám teda vedieť, ako vás oslovil tento Concorde. Myslím, že za nás dvoch môže byť. Určite áno. Veľmi príjemné a uvidíme, aké ďalšie auto vám predstavím najbližšie na Volant TV. Ďakujem za pozretie tohto videa a vidíme sa. Čaute. Ahojte.